My jsme teď na střešní terase domku, který je za cenu? V podstate takýto podobný byt, dve spálne, veľká strešná terasa, výhľady, okolo 155 000 eur. A takhle vypadají ty domky, které jsme navštívili teď zvenku. Tak a pojďme dovnitř. Tenhle domek se dá koupit za... Okolo 155 000 eur sú takéto domčeky plus minus. Tento je kúpený za 157 000 eur. Tady je kuchyň. Tak je, není velká, ale je účelná. Obývačka. Máme obývačku. Ďalej máme dve spálne. Jedna, druhá. Takže první ložnice. Druhá ložnice. Koupelna. Tady je jídelna. A tady půjdeme nahoru po schodech a dostaneme se na střešní terasu, která se dá využít jak na skladování určitých věcí, tak na pohodu, na posezení, na barbecue s přáteli, na sušení prádla, no a samozřejmě na výhledy. Terasa má 54 metrů čtvercových. 54 metrů má terasa. Tady je taková pergola. Súčasťou urbanizácie je aj takýto pekný bazén. V tejto urbanizácii všetkých bytov a domov sú 3 takéto bazény. Plus máme dole kaviarne, reštaurácie, bary, potraviny. Takže celá tá infraštruktúra je. K moru sme vzdialení asi 1,5 km autom. Chodíva sem aj vláčik v letnej sezóne. Letná sezóna tu je od Veľkej noci do konca novembra. Jaký je poplatek tady měsíční za tyhle služby? Do 80 € plus energie. Takže 80 € to je velmi málo. To je nízké. Je na to všetko, čo tu máme. Ano, to je jako perfektní, na to, že tady mají i bazén. Já jsem teď vlastně ve tvé zóně, kterou znám, ale velmi málo, takže tady to znáš dobře ty. A budu ráda, teda, když nám to ukážeš všem, nejen mě, protože Benidormu už jsme viděli, neříkám, že v Benidormu nebudu točit, samozřejmě Benidormu je láska, ale ukážem teda a tady ten jih vlastně směrem k Torrevieja to je, že? Ano. A budeme ukazovat i ceny nemovitostí tady, aby si to potenciální zákazníci třeba nebo jen tak ze zvědavosti mohli srovnat a vidět, jak to vypadá tady. Takže ja som ti vlastne už aj slúbil pred chvíľočkou a preto toto natáčame, že vám ukážem juh od Alicante až po Torrevieju a aj po Mar Menor. Je to lokalita, ktorá je zaujímavá tiež svojím spôsobom a pre polovicu klientov, ktorých vlastne obsluhujeme tu na juh. Takže behom pár mesiacov by sme mohli ukázať toho naozaj dosť a spoznáte to a budete vedieť, kam idete a možno aj trošku, že čo chcete vidieť. To je paráda. To ja myslím, že to spousta lidí ocení. Že určite, to oceníte. Určite. Takže cestou od Torrevieja do Alicante, asi tak 4 km od letiska Alicante, sa nachádza táto zóna. Je to Gran Alacant. Tuto po pravej strane je Centro Comercial Gran Alacant, obchodná zóna, kde sú všetky obchody, reštaurácie, služby. Je tu aj dve benzínové pumpy. Je to všetko, čo potrebujete, si tu viete kúpiť. Je to spodná časť Gran Alacant. Gran Alacant je vlastne súčasť mestečka Santa Pola, alebo mesta Santa Pola, ktoré má 60 000 obyvateľov. Z toho 10 000 obyvateľov býva tu. Tu býva asi tak 20% ľudí stabilne. Celá táto zóna je 50% sú cudzinci a
30% sú Španieli, ktorí tu majú chatičku pri mori a 20% sú tu Španieli, ktorí tu bývajú stále. Takisto z tých cudzincov asi 20% tu býva stále, pretože je to výhodné tým, že vlastne ste tu aj pri letisku. Do mesta Alicante tu máte 20 minút autom alebo 30 minút autobusom a je to veľmi dobre prepojené. S tým, že Gran Alicante je 100 metrov nad morom, to znamená, že vo výške 30. poschodia sú tie vyššie domy a byty. Potom máme medzi lokalitu, ktorá je tak na nejakom 15. poschodí. Tam tí ľudia vlastne bývajú, majú bližšie k pláži, lebo je to naozaj len kúsok, nejakých 10-15 minút a potom sú aj tuná, čo je 3-4 km od pláže, rodinné domy, samostatne stojace, ktoré majú aj vlastný pozemok. Nehnuteľnosti sa tu dajú teraz zaopatriť za nejakých 150 000 hore, 2-3-spálňový byt, po domy okolo 200 000 a samozrejme nové domy alebo byty s výhľadom sú od tých 250-270 000 hore. Každému vieme nájsť podľa jeho predstav a naozaj ten výber je veľký. Každá urbanizácia má svoj pozemok, každá urbanizácia má svoj park, má svoj bazén a každý si tu nájde to svoje podľa preferencií. Dá sa povedať, že 50% alebo aj viac ako 50% klientov, ktorí na Costa Blanca hľadajú nehnuteľnosť a chcú ju užívať hlavne pre seba, ale a svoju rodinu, tak kupujú Gran Alicante. Ďalšia väčšia polovica sú ľudia, ktorí chcú aj pre seba, aj investične. Alebo by som povedal, že možno, že aj 3/4. Takže je to populárna lokalita, ale musíte to poznať a z Gran Alicante musíte ísť autom k pláži. Alternatíva je Arenales del Sol, čo sme v minulom dieli pozerali, ktorá je 3 km bližšie a tam už tá pláž je na skok od 50 metrov bližšie. A teraz prichádzame do obytnej zóny Gran Alicante a skúsime sa vám ukázať v dnešnom videu s Martinkou nejaké výhľady domov a aj vám dáme k tomu cenu, aby ste vedeli, čo približne viete s týmto výhľadom dostať. Nepôjdeme do nehnuteľností, pretože tie nehnuteľnosti už majú svojho majiteľa, takže nechceme to nejako propagovať niečo, čo už je predané, ale niečo podobné v prípade vášho záujmu si myslím, že by sme vedeli behom 2-3 mesiacov, ak by sa vám páčila táto lokalita, zohnať. A vchádzame do takej obchodnej časti Gran Alicante. Takýchto častí je tu asi 7. Tu napravo, takto úplne je napríklad lekáreň, tu je banka, tuto máme centrum mesta, toto je to hlavné centrum, je tu dokonca aj bibliotéka a je tu takisto aj poliklinika. Tu máme reštaurácie a bary a tuto už máme na obliadku domy a byty, ktoré sú napravo naľavo. Funguje to tu celoročne, vidíte, dneska máme 15-17 stupňov a ľudia sú v uliciach, reštaurácie, bary sú otvorené. A pôjdeme pozrieť aj na jednotlivé výhľady. A tu máme ešte ďalšiu takú oázu barov, reštaurácií a k dvom výhľadom, ktoré budeme propagovať, je sem prísť 200 alebo 300 metrov. Takže poďme na to. Nachádzame sa v Gran Alicante v jednej z urbanizácií, ktoré sú tu priamo s výhľadom na more. Táto urbanizácia okrem toho, že má 2 pingpongové stoly, detský bazén, detské ihrisko, spoločenskú miestnosť, ktorá sa dá prenajať hocikedy a padlové ihrisko trochu hore, tak tu nám máme aj bazén a ďalšie výhľady plus park, ktorý si ideme pozrieť. Takže tuto máme bazén, ktorý je vlastne taká olympijská 25, alebo hlavne na plávanie. V lete tu máme plavčíka, sú tu lehátka, sú tu slnečníky a je to veľmi pekne udržiavané. Ono sa tu dá plávať aj teraz, ale píšu, že nie, aby nemali problém, keby sa tu niekto utopil. Ale poďme sa pozrieť na výhľady, ktoré nám to umožňuje. A tuto máme dole ešte 2
dva také parky. Celá táto urbanizácia s touto infraštruktúrou, ktorú má, s touto vybavenosťou ponúka vlastne naozaj iný pocit života. Nám sa tu už podarilo predať 3 apartmány, alebo teda byty, alebo domy, lebo to sú to hlavne domy. Takisto výhľad priamo na Alicante vidíme. A poďme ešte na terasu. Takže v tejto peknej urbanizácii máme v ponuke zatiaľ iba jeden dom aktuálne, pretože sa to rýchlo míňa. Tento krajný dom bol v predaji za 970 000 eur, ale samozrejme má 3 poschodia plus pivnicu, priamy výhľad na more a bol kompletne zrekonštruovaný. Ďalší tuto v rade bude v predaji za 700 000. Je to pol dom, nie je to celý dom, ale má vyše 300 m štvorcových a v tretej rade bude mať, už čo som spomínal, za tých 280 000. Takže v prípade záujmu sa ozvite. Michale, kde sme? Teraz sme v jednej urbanizácii v Gran Alicante. Zasa som vám slúbil nejaký výhľad. Tak tento výhľad, ktorý je priamo od Alicante, kde vidíme aj San Juan Playa, Campello, Villajoyosa, Benidorm, v pozadí úplne aj Calpe, lebo dneska je dobrá viditeľnosť, tak tuto vidíme celú perifériu až po Tabarku, ktorá je tuto napravo a ktorá je vlastne v lokalite oproti Santa Pole. Takže toto je napríklad vstup do takej štandardnej urbanizácii, ktorá je trochu drahšia, ale zase ponúka ďaleko viac rôzneho komfortu. Kopec Calpe, Benidorm, Villajoyosa, Campello, Playa San Juan, Alicante. Všetko je vidieť z tohto pohľadu. Kto bude chcieť, tak mu to ukážem aj osobne. A teraz čo viem, bude tu v ponuke do 300 000, lebo ešte som to nevidel priamo. Tu na jeden dom, ktorý má 3 spálne, výhľad na more, v tretej línii. To je obrovská urbanizácia tohle. Toto má 178 domov a v podstate sú tu domy od tých 250 000 eur až do milióna. Ale to sú už tie miliónové domy, majú 300 m štvorcových, priamy výhľad na more a nikoho tam nevidíte. Sme 100 metrov nad morom, 200-300 metrov od mora. A tá mikroklíma, ktorá je tu vďaka tomuto, je taká, že v lete je tu chladnejšie od mora, to fúka, ale nie žiadne veľmi a v zime zasa je tu teplejšie, lebo zasa fúka od mora. A možno, že treba povedať toľko, že je 4:30 a máme ešte stále slnko. Tento dom má aj poobednú terasu, takže má na východe terasu. Terasy má 3, vrchnú, strednú k spálniam a spodnú na raňajky. A tuto máme poobednú terasu, takže teraz sa to dá slniť ešte o 4:30 2. februára. Běžný výhled z ložnice. Jedna menšia ložnica. Takže tohle je menší ložnice. A tady se nám naskytnou tyhle výhledy z této druhé ložnice. A tohle je třetí ložnice. A tady je menší kuchyňka. Krb. Funkčný krb. Jídelna. Kompaktné, 3 spálne. Michale, ty jsi mě někam zavezl a vůbec nevím, kde jsme. Ďalšia urbanizácia, ktorá svojím spôsobom je podobná, ale je zasa iná. Má iný bazén, má iné okolie, má iné domy, má iné zázemie. Je trošku ďalej od centra Gran Alicante, je to zase Gran Alicante, ale zase máme blízko Pešik El Faro, čo ľudia využívajú ako na nejaké túry. Pěšky se dá odsudit na El Faro? Áno, áno, aj do Santa Poli, to je asi hodinka peši. A tuto 10 minút už sú obchody
a všetko. Toto je urbanizácia, ktorú stavala Skanska, ktorú poznáme asi aj my v Čechách a na Slovensku. A tuto sú domy, veľa z nich má výhľad na more a ideme pozrieť na jeden výhľad domu, čo sme predali. A ďalší podobný, trojspálňový, veľký, vyše 120 m štvorcových s výhľadom na more by mal byť k dispozícii od budúceho týždňa za 585 000 eur plus dane a poplatky. No a tuto máme 2 tenisové kurty, tuto je taká spoločenská miestnosť, takže to zázemie v rámci tej urbanizácie je celkom dobré a ľudia si to vedia vychutnať. Aj tí, ktorí k nám prídu na návštevu, alebo vy sami. A co to tady mají, tady tohle? No tak toto je v urbanizácii takáto spoločenská miestnosť, to je tu dole. Detské ihrisko samozrejme a tak ďalej. A tuto si to tí ľudia prenajímajú, respektíve ohlasia si, že sem idú. Spravia si tu party, donesú si plastové poháre, taniere, spravia si tu svoju party a nevodia si svojich kamarátov domov. Takže majú to čisté, potom to len zbalia a 50 ľudí najmenej sa tu zmestí. A je tady nějaké omezení časové, jako třeba tady ti lidi, co tady bydlí, takhle mě napadá? No určitě, v Španělsku to je vždycky a po polnoci už nesmú robiť hluk. Takže je to úplně jinak u nás. Takže já jsem v urbanizaci uvnitř a takhle, abyste viděli, jak to vypadá moc hezké a slyšíte, že nic neslyšíte, tady je klid. Jo, já klid oceňuji. Tady nikde nikdo, tady je to skvělé. Že opravdu, i když tady bydlí tolik lidí, nebo teoreticky je tady tolik nemovitostí, je tady opravdu klídeček. A zase výhledy. Odsud se vidí nádherně ta barka. To je neuvěřitelné. To je nejmenší obydlený ostrov ve Španělsku. Bydlí tam 70 lidí nastálo a jezdí tam loď. Ale ty lodě jsem vám ukazovala. Za 10 euro z přístavu Santa Pola se dostanete na ta barku. Oni tady mají trávník. Já vím, že pro Čechy trávník je něco standardního, ale tady ve Španělsku je málo zón, kde opravdu roste trávník, protože ten trávník je potřeba zalévat a tady je sucho, já vám ho ukážu. A je únor, takže trávníček je krásný, zelenoučký. Tady odsud se nádherně vidí ten maják. Měla jsem o něm video, tak já vám ho tady dám nahoru, tak se na video klidně podívejte. To je velmi turistická zóna, takže tady ty výhledy opravdu nejenom moře, a ta barka je vidět. Michale, proč jsme přišli sem kvůli tomu výhledu na ten maják? Nie je to len výhľad na ten maják, ale vlastne tu na tejto blízkosti máme aj výhľad, ktorý si teraz pôjdeme pozrieť, rodinného domu, ktorý sa tu aj predal a chystá sa na predaj. Takže takéto výhľady, dom, ktorý sa v tejto urbanizácii predá s tou infraštruktúrou, tak takéto výhľady vás čakajú. A mohla bys k tomu domu něco říct? Ten, ktorý sa teraz pripravuje na predaj, má 3 spálne, 2 kúpeľne, má 2 podlažia a cena bude 285 000 eur. Budúci týždeň ide na predaj. Tak a skvělá cena, ne? Ještě pořád. Určite áno, na túto lokalitu, ale už to je, by som povedal, taká tržná. Ale nevydrží asi viac ako 2 mesiace. A vy co tady to napřed s těma Uberama, že tady nejezdí, že? Ale áno, už pol roka to tak začína, už ten Uber funguje, môže si ho zavolať, ale je to v obmedzenom režime aj nie všade. Ale v rámci aeropuerta, letiska, Santa Pola, Torrevieja, ako Alicante, ten Uber funguje. Takisto sa dá zavolať, ale je to iné ako u nás, to znamená, že treba sa prispôsobiť tomu, že to Španielsko je vždy iné. Takže keď sme u nás naučení, že zavolám, tu musím napísať. Keď tu musím napísať, v Španielsku musím navolať. Takže to je špecifické a na to sa treba pripraviť. Ale už to tu začína, Uber áno, Bolt nie, ani nič také podobné, ale Uber je prvý, čo tu prerazil. Pretože v Španielsku máte taxíky tak, že aj na letisku naberiete si taxík, odvezie vás kam chcete, ale odtiaľ nemôže nikoho zobrať, lebo v okrese alebo v meste, v ktorom
máš licenciu ako taxikár, tak môžeš naberať klientov, ináč nemôžeš. Takže ak pôjde taxikár odviezť do Torrevieja napríklad, naspäť, keby ho rovno kamarát oslovil, že ma zoberie, nikto ho nezoberie, lebo sa to dosť kontroluje a pokuty sú so 4 nulami. Takže to sú vo výške 10 000 eur plus. To som netušila. Normálne, to takto funguje a je to tam. A Španielsko aj s tými taxíkmi, keď nenájdete miesto, kde tí taxíky majú stanovisko, tak zavolať si taxík, to je vážne problém. To, ja by som tak povedal, že preto aj odporúčam našim klientom mať tu vlastné auto a fungovať na vlastnom aute. A keď máme NIE, tak si môžeme kúpiť španielské auto alebo si zaparkovať na letisku, lebo tam je ten limit 3 mesiace z roka auto, alebo pol roka osoba nesmie byť preukázateľne, lebo by sa stala daňovým rezidentom, pretože sa tu platia dane a španielský štát si to dobre stráži. A to je len taký úvod tomu všetkému a viac takýchto vecí a problémov, ktoré sú, to si treba postrážiť a na to treba mať nejakého lokálneho účtovníka, poradcu alebo niekoho, kto tu naozaj žije dlhší čas. Takže děkuji za zhlédnutí videa. Věřím, že video bylo pro vás užitečné a že se vám líbilo. Budu ráda, když mi dáte like a dáte odběr. A Michale, chceš ještě něco říct? V prípade záujmu ozvite sa na číslo, ktoré bude nižšie uvedené a radi vám poradíme, poslúžime.